Vítam vás na mojej prezentácii. Bude o takom internetovom fenoméne, ktorý sa nazýva WordPress. Moje meno je Jan Bočinec, som senior developer. S WordPressom robím už skoro dekádu, takže budem hovoriť o niečom, čo veľmi poznám. A vlastne som si tento systém alebo tento software veľmi zamiloval. A už by som sa ho ťažko vzdával. Chcem sa na začiatok opýtať, že kto z vás tu nikdy nerobil s WordPressom? No, je to naozaj zo pár ľudí len. Ja momentálne pôsobím vo slobodnej firme Webicon, kde spolu s ďalšími 8 chalanmi sa venujeme hlavne WordPressu a vývoju WordPressových aplikácií, webov na WordPresse a vlastne všetko, čo sa týka WordPressu, poskytujeme podporu, konzultácie a ďalšie veci s tým spojené. WPSK je akýsi komunitný portál WordPressu na Slovensku. Nazývame sa WordPress Slovensko. Vlastne všetky relevantné informácie, všetko, čo sa deje na Slovensku, ide cez tento portál, respektíve cez nás. Sme taký celkom úzky tým ešte. Chceli by sme sa rozrásť, takže hocikto, kto by sa chcel zapojiť nejak viac do WordPress komunity na Slovensku, ste vítaní, stačí hocikoho z nás kontaktovať. Ak si myslíte, že máte čím prispieť, máte nejaké nápady, vedeli by ste niečo vylepšiť, niečo sa vám nepáči, kľudne sa nám ozvite a vieme začať na tom pracovať alebo vieme s vami začať spolupracovať. WordPress začínal ako maličký projekt jedného, dvoch ľudí v podstate. Bola to nejaká blogovacia platforma úplne na jednoduché web stránky, kde bol iba text a išlo vlastne o ten obsah hlavne. Neboli to nejaké portály z začiatku alebo nejaké veľké firemné prezentácie alebo niečo podobné. Bol to jednoduchý blog, ktorý plnil svoj účel tým, že ľudia mohli jednoducho publikovať tento obsah alebo ten človek si to vlastne robil pre svoje potreby, aby mohol publikovať obsah a aby ho vlastne mohli potom ostatní čítať. Z tejto blogovacej platformy sa za 11 rokov stal redakčný systém, plnohodnotný redakčný systém, alebo CMS, na ktorom sa dá v podstate postaviť väčšina bežných webov alebo web stránok a dokonca aj zložitejšie webové aplikácie. WordPress, ako som už povedal, tak on vlastne, jeho vývoj trvá už 11 rokov. Začalo to niekedy v roku 2003, myslím, že v máji. A odvtedy, prvá verzia bola 0.7 a už v dnešnej dobe máme verziu 4.0, ktorá je úplne inde ako ten na tom začiatku, kedy to bol fakt, že jednoduchý blog. Teraz to už je redakčný systém, na ktorom postavíte už napríklad aj e-shopové riešenie, veľký portál, ako keby ste potrebovali pre nejaké noviny napríklad, alebo niečo podobné. No, povieme si niečo o také zaujímavosti, že prečo je vlastne WordPress takým kráľom na poli tých webov. Za všetko budú hovoriť tieto čísla. Vidíme, že na WordPresse je momentálne už skoro 80 miliónov stránok, čo je riadne veľké číslo. Skoro polovica týchto stránok je na WordPress.com, čo je vlastne ako keby taká cloudová blogovacia platforma, kde sa môžete zaregistrovať a môžete tam mať svoj blog alebo nejakú jednoduchú svoju stránku, ale využíva vlastne táto webová aplikácia alebo táto cloudová platforma využíva presne to isté jadro, ktoré si môžete stiahnuť ako open source a používať ho pre vlastné účely na vlastnom serveri a robiť na tom vlastne weby alebo riešenia podľa svojich potrieb alebo podľa potrieb vašich klientov. Čo sa týka CMS, teda redakčných systémov ako takých, ako poznáme napríklad na Slovensku, okrem WordPressu je ešte zastúpená napríklad Joomla alebo Joomla a Drupal, ale vlastne v tomto obore WordPress tiež úplne dominuje, vlastne to viac ako polovica nejakého trhu má WordPress a tie ostatné si delia ten zvyšok, takže je to naozaj majorita. Čo je ale zaujímavejšie, že na WordPresse už v podstate beží v podstate skoro štvrtina svetového internetu,
čo je už riadne číslo. Zaujímavé ešte na tom v podstate aj je, že 70% webov vôbec nepoužíva žiadne CMS, takže ten trh bude ešte len rásť, že to pôjde ešte hore, lebo aj statické stránky budú časom prechádzať na zložitejšie riešenia, alebo vlastne sa časom rozhodnú pre nejaké jednoduchšie riešenia aj pre správu, aj pre ďalší rozvoj. Vlastne polovica takých najnašteovanejších alebo najväčších blogov na svete je tiež na WordPresse. Také slovo WordPress, iba presne toto jedno kľúčové slovo zadá každý mesiac do Google 450 000 ľudí alebo 450 000 krát sa vyhľadáva, čo je tiež poriadne číslo, keď si to zoberiete, že to je každý jeden mesiac niekto hľadá WordPress a málo kto, kto už pozná WordPress, znova hľadá WordPress, takže to sú väčšinou noví ľudia, ktorí sa o to začínajú zaujímať. Zaujímavé je aj, že každá piata doména, ktorá sa zaregistruje v USA, vlastne začne bežať na WordPresse. WordPress je vlastne rozšíriteľný momentálne už 34 000 možnými modulmi alebo pluginmi, teda nejakými doplnkami, ktorými môžete rozširovať jeho funkcionalitu, pridávať tam ďalšie možnosti na publikovanie, na správu, rôzne vizualizačné nástroje a podobne. Takisto si môžete vybrať už skoro z 3 000 tém alebo zhľadov, teda sú to nejaké hotové šablóny, ktoré môžete použiť na vlastne ako zhľad toho vášho webu, čo je tiež celkom pekné číslo. Väčšina z nich je stále poskytovaná zadarmo, aj bude, dúfam, a ako open source. Takisto je WordPress preložený už do viac ako 40 jazykov, čo je tiež celkom pekné. A napríklad na WordPress.com ľudia blogujú už v 120 jazykoch, myslím, že to tam bolo. Takže WordPress naozaj používa celý svet a vlastne všetky kontinenty a v každom jazyku sa nájde strašne veľa blogerov alebo ľudí, ktorí ho používajú. Taká priemerná mzda hodinová WordPress developera je okolo $50 na hodinu. Chcem upozorniť, že je to nejaký celosvetový priemer, takže to neberte tak, že to je priemer napríklad iba v Amerike alebo tak. Bolo to zozbierané na toto číslo sa už niekoľko rokov je veľmi podobné. U nás to vychádza nejakých 40 € na hodinu, čo si myslím, že je celkom obstojný zárobok, keď sa stanete profesionálnym WordPress developerom. A toto posledné číslo vychádza z nejakých 33 000 respondentov, ktoré odoslali nejaký formulár tento rok. Takže je to celkom veľká vzorka na to, aby sa dalo určiť, že je to reprezentatívne. Samotný WordPress si dokážete nahodiť na väčšine hostingov už v dnešnej dobe v podstate do niekoľko desiatok sekúnd, pretože seriózni poskytovateľia web hostingu už ponúkajú tzv. One-click inštaláciu, teda iba kliknete a už máte nahodený WordPress a môžete si vybrať svoju tému, môžete si vybrať moduly, ktoré potrebujete a idete. Keby ste to potrebovali manuálne nainštalovať, tak to trvá fakt asi do 5 minút, keď nasledujete nejaký návod a máte k tomu všetko potrebné, čo si WordPress vyžaduje. To je vlastne server s Apačom, s PHP a s MySQL databázou. Tu potom nájdete v mojej prezentácii nejaké zdroje, aby ste si nemysleli, že som si vymyslel tieto čísla. Prečo je toľko ľudí tak zalúbených do WordPressu, alebo že prečo s tým toľko ľudí vôbec robí? V prvom rade, veľa ľudí, keď sa opýtate, že prečo radi robia s WordPressom, prečo používajú WordPress, prečo chcú WordPress ďalej používať alebo šíriť jeho meno, nasadzovať ho klientom, je práve jednoduchosť. To, že tú platformu poznajú buď z nejakého malého svojho blogu, tak ju radi využijú aj vo firme, kde robia, alebo vlastne je tak jednoduchý na používanie, že sa snaží, aby ten užívateľ sa nemusel starať o veci, o ktoré nepotrebuje. Samozrejme, je tam ešte stále čo vyľaďovať, ale už sa na tom dosť zapracovalo, aby to dokázali používať aj pokročili používateľia, ale aj tí úplní začiatočníci. Ďalším bodom je flexibilita. Ako som už povedal, na WordPresse môžete postaviť úplne jednoduchú stránku a môžete tam postaviť stránku, na ktorú chodia
milióny ľudí mesačne, doslova. No, ďalšie dva body sú sloboda. WordPress aj všetky jeho komponenty by mali byť poskytované ako open source, teda v podstate zdarma. WordPress jadro si stiahnete zdarma, môžete tento software používať úplne zadarmo, môžete si s ním robiť, čo chcete, v podstate môžete ho zmeniť, môžete ho predávať, môžete ho vlastne hoci čo s ním urobiť, len musíte stále držať tú myšlienku toho open source, teda držať tú licenciu, že nie je to vlastne v tom duchu nejakej tej komunity, ktorá do neho prispieva, alebo do WordPressu prispievajú fakt, že tisíce ľudí, nie je to jeden človek, neurobila to jedna firma, je to komunitná záležitosť a je to vlastne pre všetkých. To je vlastne ten posledný bod, že okolo WordPressu je asi najväčšia komunita, čo sa týka nejakého open source softveru, je veľmi živá, a o tom vám ešte poviem neskôr, že títo ľudia sa stretajú, naozaj spolu spolupracujú a snažia sa urobiť ten systém lepší pre seba aj pre ostatných a vlastne ešte viac ho rozšíriť medzi ľudí a vlastne zjednodušiť im alebo umožniť im mať nejaký ten svoj internetový domov na internete pre úplne každého, aby každý si mohol urobiť nejaký web a každý mohol vlastne nejak prezentovať svoje názory. Tak to nejak vyzerá WordPress, ale to asi všetci poznáte, okrem tých piatich ľudí, ktorí nikdy nevideli WordPress alebo nikdy s ním nerobili. To je nejaká administrácia. Vidíte, že ten dizajn je celkom taký moderný, taký uhladený. Že už si to samozrejme tiež za tých 11 rokov prešlo nejakým vývojom, tak to na začiatku ani náhodou nevyzeralo. Ale teraz je to už proste pekný, responsívny dizajn, ktorý v podstate funguje už za vás. Keď hovorím, že WordPress používa na svete fakt, že veľa, veľa ľudí, aj veľa značiek, tu máte niektorý z nich, sú to naozaj veľké značky a skoro každá veľká značka má aspoň nejaký blog na WordPresse alebo niečo. Také z najzaujímavejších, napríklad aj TEDx, čo je veľká platforma, nejaká prezentačná, tak používa WordPress Forbes, New York Times, taká Beyoncé, sú to aj značky ako Nokia, Ford, NASA to používa, Vogue, čo je tiež veľký magazín, taký fashion. Vlastne všetky si ich môžete pozrieť na WordPress.org/showcase, tam uvidíte, tam je kvantum tých webov, ktoré sa pochvália radi tým, že používajú WordPress. A nie sú to len nejaké malé blogy, sú to naozaj veľké portály, niektoré z nich. Takže WordPress možno je ešte ponímaní niektorých ľudí stále nejaký malý blog alebo nejaká blogovacia platforma, ale to už dávno nie je pravda. WordPress je číslo 1 aj na Slovensku. A nebolo to tak vždy, ešte pred 2 rokmi, neviem, prečo to prestalo fungovať, sa vybili baterky. Ešte pred 2 rokmi alebo 3 rokmi Joomla bola dominantná na Slovensku, alebo mala vlastne väčší podiel, ale to sa už zmenilo a vlastne WordPress už tiež vlastne prekonal aj Joomlu, aj Drupal, čo sa týka nejakých ďalších CMS systémov, ktoré sú hodne používané na Slovensku. Tu vidíte prehľad nejakých top stránok na Slovensku, ktoré používajú WordPress. Prednedávnom k ním vlastne pribudol napríklad Express.sk, čo je jedno z najväčších rádí na Slovensku. A môžeme sa pochváliť, že my sme im robili web. A vlastne je to jeden vlastne v top 5 weboch najnavštevovanejších, čo tam už fakt, že 100 000 návštev mesačne. Čo WordPress čaká nejak do budúcnosti? Teraz sme vo verzii 4.0, v decembri má výsť verzia 4.1, niekedy začiatkom decembra, nejakého 10. Ešte viac chce byť orientovaná na mobilné zariadenie. Na mobilné zariadenia. Je tam vidno aj samotný vlastne WordPress komunita vidí, že stále viac ľudí pozerá stránky na mobiloch, na tabletoch, takže sa snažia, aby aj tá administrácia bola ľahko manažovateľná z týchto zariadení, ale aby aj tie dizajny boli, alebo tie nástroje, ktoré poskytuje WordPress na to, aby ste mohli na ňom vytvoriť web, aby boli čo najviac uspôsobené práve pre mobilné zariadenia. Stále sa bude zlepšovať dokumentácia, teda bude viac zdrojov na to, ako si ten web urobiť, ako zmeniť WordPress, ako si ho upraviť, ako ho potrebujete. Plánuje sa ešte viac stretnutí, teda nejakých meetupov a WordCampov, čo je obdobná konferencia ako toto, len je to zameraná skôr na fanúšikov WordPressu alebo na niekoho, kto má záujem si urobiť jednoducho a rýchlo web. Pribudne ešte viac nejak... Máme otázku?
Hej. No nemáme už moc času. V podstate WordPress sa snaží napredovať, čo najviac vychádza tej komunite a zlepšovať nejakú tú komunikáciu aj s ľuďmi okolo toho, aby sa hlavne oni stretali, aby oni na tom pracovali a aby to nebolo niekto, kto za tým stojí a tým ľuďom to všetko dáva predložené. Takto vyzerá hlavná stránka vlastne WordPressu ako toho. Nevadí, to už je ďalej. Vlastne tak, toto je hlavná stránka, na ktorej si môžete stiahnuť tento software a sú tu všetky relevantné informácie v angličtine. My máme ten WPSK na Slovensku, kde nájdete vlastne obdobné informácie alebo aspoň odkazy na zdroje na tomto webe. Ako som už spomínal, tak tá WordPress komunita je veľmi živá. Organizujú sa tie WordCampy, čo je taká konferencia ako toto. Býva na jaru nás väčšinou a najbližšie bude niekedy v apríli. Všetci ste pozvaní, samozrejme, kto by mal záujem, veľa z vás na ne možno už aj bolo. Všetky informácie nájdete na WordCamp.sk, kde sa môžete aj zaregistrovať do nejakého newsletteru a získať informácie o tom. Vlastne tých WordCampov sa po celom svete organizuje strašne veľa vo všetkých veľkých mestách, od nejakého západného pobrežia USA až po Tokio, tak všade sú nejaké WordCampy a tí ľudia sa snažia stretať a vlastne organizovať si takéto konferencie aj sami. No a to asi bude aj všetko, lebo budem musieť aj tak končiť, takže máte niekto nejaké otázky?